pri Final Table zostalo 5 najlepších hráčov. Po mojej ľavej ruke už sedí Miro Lelek. Ahoj, ako sa ti hrá dnes večer? Ahoj, ako som už spomínal v predchádzajúcom rozhovore, tak hrá sa mi celkom dobre. Jeden dobrý hráč už vypadol. Teraz síce mám túto kolegu po ľavej ruke, ktorý mi asi robí najväčšie problémy, alebo nie, že robí problémy, ale mám z neho také najväčšie obavy. Je to dobrý, kompetentný hráč. Inak šestvo finálový posledných 5 ľudí je celkom fajn, až na nejaké moje nápady a jeden hlúpy bluff, to prebieha úplne v pohode. Ďakujem pekne a po mojej pravici už sedí Peter Ješko. Ahoj, tebe sa hrá ako dnes večer? No, ja si myslím, že je to jeden z najťažších finálových stolov, aký bol doteraz v podstate na slovenských turnajoch. Takže nie je to jednoduché, ale tak myslím, že zatiaľ hrám celkom dobre, takže som spokojný. A kto je zatiaľ tvojim najväčším konkurentom? To je ťažko povedať, ako myslím si, že tam viacerí kvalitní hráči, takže nechcem venovať nikoho konkrétneho. Je to naozaj ťažký stôl. Pani, ďakujem pekne za rozhovor a my sa vrátime späť s najnovšími aktualitami.